Ivetka? Áno, Janko. Dáme tu našu Ozembuchovú. Nad Tatrou sa blízka Romy divo bijú. Ahoj, Vice. Čau, Vice. Vytvorili sme pre vás neoficiálny komunikačný formát. Aby sme sa trochu pochválili, niekedy sa musíme aj sami. A možno aj posťažovali. Niečo v štýle, nechcem ukazovať prstom, ale referendum. A o čom? O tom, či súhlasíte, aby sme preložili nad Dražďakom vedenie veľmi vysokého napätia. Veď súhlasíme, nie? My áno, ale objavujú sa aj hlasy, že by sme to tam mali nechať. Niektorí ľudia majú obavu, že ak to preložíme, umožníme tým developerom stavať. Územný plán však hovorí, že tam môže byť len zeleň, nie? Máš pravdu, zlé skúsenosti udržiavajú ľudí v strehu. Bude teda referendum? A kedy? Rozhodnú o tom poslanci 10. decembra. Lenže nedávno prebehli komisie a poslanci za tým Bratislava a PS hlasovali proti referendu. Takže by o tom rozhodlo iba zastupiteľstvo? To by muselo aj tak, ale výsledky referenda by boli silným záväzkom a hlasom ľudu. A ako to vidíte vy? Chceli by ste, aby sa o tejto veci konalo referendum? Napíšte do komentára pod video. Dajme ešte pozvánku. Poďte sa zohriať na vianočné trhy. Cigánska, lokše, vínko, punč. Žiadne dlhé rady, pestrý program a živý Betlehem. Srdečne vás pozývame.